Well, take a look at the pictures there, Wow. Rosemary. Again, you're watching it. They're coming in. That is unbelievable. Look at that. That is arriving on the coast. As you're watching these dramatic pictures there from Japan, the earthquake occurring about 150 kilometers east of Sendai, I do want to mention that Japan is not the only place that is being affected here, but my goodness, it is now taking the brunt of it there, Rosemary. That is unbelievable. Extraordinary. I mean, you can see the power lines going down as all of that water roars through and rips. And of course, it is close to the coast. You can see the ships and the boats that are already in the Čierny sen, čierny sen, prichádza v noci a nemôžem spávať, že táto zem za nás roní vojny, čo pália jak láva. Čierny sen, prichádza v noci a nemôžem spávať, že táto zem za nás roní vojny, čo pália jak láva. Za každým, keď snívam, bojím sa rána, čierny sen vnímam, každú noc ho mám. Ten sen o konci sveta, svet už nepoznáva. Sníva sa mi o lúke plné obilia, kde lietajú motýle a kde rastú žlté kvety. Kde v čistom vzduchu štebocú si vtaky, kde je abnormálne čisto a niekde žiadne smeti. Kde obloha je modrá, no pri pohľade na oblohu z oblohy niečo letí. Železný vták zniesol vajce, som zvedavý, čo je v ňom. Obloha zatemnela na lúke, vyrástol veľký strom. Dúfam, že už druhý nepriletí, ak rozťahuje korene, zabíja všetko živé dospelých. Aj deti rozbíja každé auto a každý dom. Tlaková vlna trhá moje telo na kusy, rozkladá na atom. Cítim bolesť celého sveta, viem, že žijem v svete zlom. V tomto momente rád by som stal za neprestrelným sklom. Už nevidím rozdiely medzi dobrom a zlom. Nemôžem normálne spávať, skutočný svet nocna rozpoznávať. Bojím sa zaspávať, bojím sa, že nenastane zlom. Čierny sen, čierny sen, prichádza v noci a nemôžem spávať, že táto zem za nás roní vojny, čo pália jak láva. Za každý, keď snívam, tak bojím sa rána, čierny sen vnímam, každú noc ho mám. Ten sen o konci sveta, svet už nepoznáva. Plačúce dieťa v ruinách rodinného domu hľada svojich rodičov. Vysielanie na CNN, inak by bolo o ničom. Reporter z Canonu cvakne životnú fotku, zarobí toľko, že do živote môže písať už o hocičom. Pre jedného smutok a bolest stávajú sa pre druhého koničkom. Media stávajú sa negatívnym vodičom. Snažíme sa poznať Boha, pritom nepoznáme seba. Každý, kto sa rúha, tomu beda. Boh nám hovno pomohol, stále vládne bieda. Hladné dieťa naťahuje chudé ruky k bránam neba. Nie, nechce cítiť nebo, iba žiada okus chleba. Odkiaľ odchádzajú tanky, tela zanechali spúž. Odtiaľ nevyletia vtáky, len tým, ktorým sa zadarilo uj. Skrdle mŕtvych ľudí vytvárajú húf, ktorí neumreli pri výbuchu na zranenia mru. Potoky krvi už len dotvárajú atmosféru zlu. Anieli stráži nám pomôžu stáť, ich cieľom je nás všetkých za ruky vziať. Ukázať svet krajší a bez nenávistí, a šťastí nás praviť zamyslí. Čierny sen, čierny sen, prichádza v noci a nemôžem spávať, že táto zem za nás roní vojny, čo pália jak láva. Za každý, keď sníva, tak bojím sa rána, čierny sen vnímam, každú noc ho mám. Ten sen o konci sveta, svet už nepoznáva. Čierny sen, čierny sen, prichádza v noci a nemôžem spávať, že táto zem za nás roní vojny, čo pália jak láva. Za každým, keď sníva, tak bojím sa rána, čierny sen vnímam, každú noc ho mám. Ten sen o konci sveta, svet už nepoznávam.